Ahojte, moje meno je Ivana a poznáte ma z blogu Sweet Lady Lollipop. Dnes ma čaká veľký deň, keďže má priateľ narodeniny a o deň budeme oslavovať aj výročie. Pri tejto príležitosti som sa rozhodla, že si spravíme pekný večer, prípadne deň a vyrazíme si na rande. Mám tu jeden outfit, ktorý by som si rada obliekla a možno by som vás ním rada inšpirovala, čo si obliec na takéto rande, prípadne veľký večer či deň. My sme už spolu dlhšie, takže máme nejaké spoločné zážitky a jedným takým najväčším zážitkom, ktorý mi utkvel v pamäti, bolo leto pred 2 rokmi v New Yorku v Amerike, kedy sme chodili ulicami New Yorku a jedli sme jahody. New York, New York. Tým pádom červená farba a jahody sa mi veľmi spájajú s nami dvoma a preto som ako kľúčový kúsok môjho outfitu na rande zvolila tento červený overall. K tomu by som rada zvolila túto čelenku, ktorá je trošičku uleteným kúskom, no môj priateľ si na to už zvykol, že sem tam vyzerám ako taký mimozemšťan. Ďalším kúskom, ktorý tu mám, je táto bundička s bielým čipkovaným detailom. Klasická riflovka by teda nemala chýbať šatníku žiadnej ženy či mladého dievčaťa, pretože je super kúsok, ktorý sa dá kombinovať naozaj ku všetkému. Môj priateľ nemá veľmi rád, keď nosím podpätky, pretože potom chodím pomalšie ako on, takže vždy, keď ideme spolu niekam von, teda aj dnes v tomto prípade, keď ideme spolu na rande, volím nízke topánky. Najradšej momentálne mám tieto tichošlapky. Keďže tu máme červenú riflovku a striebornú, okuliare som sa rozhodla doplniť v tom teda striebornej farbe. Sú takéto metalické, tiež sú túto sezónu veľmi in a letia, nájdete ich vo všetkých obchodoch. Takže toto je môj outfit na dnešný večer a tí, ktorí ma poznáte, viete, že všetko mi musí perfektne ladiť a nemohla som si to odpustiť ani pri voľbe bubble, čiže ten môj dnešný je červený a najmä je jahodový, takže sa mi to krásne spája aj s tým New Yorkom a o to krajší je dnešný deň.